V kauze najväčšieho hotela Carlton sa prelínajú záujmy najbohatších Slovákov, najsilnejších právnikov a aj najviditeľnejšej postavy nášho podsvetia, Mariana Kočnera. Ako je to možné a prečo táto kauza tak výrazne zasahuje aj do vnímania spravodlivosti a do toho, ako vyzerá naša spravodlivosť vo verejnosti. O tom sa budem rozprávať ešte stále so spolumajiteľom hotela Carlton, Erikom Mikurčíkom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie do relácie. Erik, budeme si týkať, my sa poznáme dlhé roky, dokonca sme chodili do jednej školy, ale to som ešte netušil, že ty sa dostaneš až do takejto partie medzi najbohatších Slovákov, medzi najsilnejších právnikov a dokonca aj do vzťahu, aj keď vzdialeného, s Marianom Kočnerom. Ako k tomu došlo? No, tak to je veľmi pekný úvod. Náhoda, osud. Najskôr si myslím, že sa niečo podarilo, potom vlastne vytriezvenie. Podnikám od vysokej školy, my sme spolu chvíľu chodili na strednú školu, veľmi chvíľu, ale teda chodili. A v podstate od vysokej školy som začal pôsobiť v marketingu, v poradenstve, v hotelierstve neskôr, a postupne v realitách. A v tejto branži som sa, dá sa povedať, našiel. Pokračovanie bolo, že sa mi podaril nadobudnúť komplex Carlton, kde v poslednej fáze namiesto zahraničného investora som oslovil môjho suseda, tedajšieho a kamaráta a spoločníka už v inej firme Maroša Grunda z ESETu. A ten prejavil záujem, oslovil ostatných partnerov z ESETu a do projektu priniesol pána Hrubého, ktorého ja som v tom čase nepoznal. Čo sa neskôr ukázalo ako kameň úrazu, teda pána Hrubého sme nepoznali. Projekt sme nadobúdali ešte približne rok. On bol veľmi mlkvý. Po nadobudnutí sa veľmi rýchlo preukázal ako niekto, kto veci chce vlastniť sám a prejavil snahu vytlačiť nás z projektu. To ešte by nebol taký úplný kameň úrazu. Kameň úrazu ja si myslím, prečo aj tuto ten úvod, že najsilnejšie a najbohatšie kruhy a najsilnejšie advokátske kancelárie a ešte aj kruhy Mariana Kočnera. A to je skôr také moje vytriezvenie, že v akom štáte sa nachádzame a v akom stave je naše proste justícia, polícia, prokuratúra. Tak môžem zodpovedne povedať, že za 8 rokov kauzy Carlton som sa teda veľmi zorientoval aj v tomto prostredí a môžem teda z vlastnej skúsenosti prehlásiť, že aktuálne prežívame vrchol bezprávia a v našom štáte neplatí takmer nič, čo je až šialené. Tak, neplatí takmer nič, no aj keď neplatí takmer nič, znamená to, že neplatí nič. A z toho asi treba vychádzať. Poďme si ešte raz pomenovať tie osoby a obsadenie. Marian Kočner, myslím si, že nemusíme verejnosti predstavovať, o koho ide, momentálne odsúdený a sedí v base za kauzu zmenky. Zuzana Kalmanová, tvoja manželka, ktorá je spoluobvinenou v tejto záležitosti. Vladimír Sklenka. Povedz nám trošku viac o Vladimirovi Sklenkovi. No, počas našej dovolenky, keď už sme rok Carlton teda vlastnili a manažovali, za pomoci pána Sklenku, páni z ESETu zrealizovali podvodné prepisy v obchodnom registri. Ako je to možné, že pán Sklenka mal takýto... No, pán Sklenka bol podpredseda obchodného súdu, teda okresného súdu Bratislava 1, pod ktorý spadal obchodný register. A on ako podpredseda súdu mal práve tieto administratorské oprávnenia, to sa zistilo, evidentne možnosť vstupovať do systému Corvin, cez ktorý vedel vlastne realizovať prepisy. A my to, čo sme na úvod mali ako podozrenie, keď sa teda tieto záležitosti udiali, tak neskôr sa práve tieto záležitosti odhalili naplno v tréme Mariana Kočnera, ktorého si spomenul na úvode. Pretože Vladimír Sklenka si s Marianom Kočnerom vymenili stovky až tisíce správ. Približne 600 správ je práve o kauze Carlton a práve o témach, ako ovplyvňoval súdne rozhodnutia následné, ako potvrdzuje, že teda tieto prepisy konateľov spoločnosti a potom neskôr aj spoločníkov spoločnosti manažoval v prospech
v prospech pánov z ESETu. Hej. Mariana Kočnera viac menej informoval o týchto veciach. Takže poďme o krok späť. Ty si bol na dovolenke s manželkou a zrazu si sa dozvedel, že z tretinového spolumajiteľa hotela Carlton si sa stal čím? No, prvý krok bol, že zrazu nás vymazali ako konateľov spoločnosti Carlton Property, to bol prvý krok, čo som sa dozvedel na dovolenke, a napísali seba, pánov z ESETu, pána Hrubého a Grunda, do obchodného registra ako konateľov spoločnosti, čo vlastne v tom čase bez môjho súhlasu nebolo možné. A zrazu to tam bolo zapísané. Neskôr sme zistili, že teda na tento prepis použili reálne falšované listiny, ktoré sú dodnes v obchodnom registri, tak ako ich tam vtedy dali, tak sú tam dodnes. Prečo sú falšované? No, použili nejakú kópiu z výpisu z obchodného registra, kde chýba strana 2, na ktorej sú uvedení normálni konatelia. Na strane 3 boli uvedené iné údaje ako aktuálne, teda počet spoločníkov a výška základného imania. Strana 4 chýbala a strana 5 bola s iným dátumom, ako sa realizoval prepis. No dobré, ale oni boli dvojtretinoví spolumajiteľia. To bola materská spoločnosť, následne dcerská spoločnosť, ktorú sme kúpili od Erika Asimakopola, tak v tej robili tieto zmeny. A tam boli teda podiely už v tom čase inak. A tam ste boli väčšinovými vlastníkmi. Tam už som bol väčšinový vlastník. Takže ty si v spoločnosti, ktorej si bol väčšinový vlastník, áno, zo dňa na deň stratil aj s pani manželkou konateľstvo na základe sfalšovaných listín a vieš to dokázať. Áno. Viem to dokázať a aj som to dokázal x-krát. Mám za to, že tie kruhy, ktoré si spomínal na úvod, silné právne kruhy a silné finančné kruhy, ja ich nazývam mocenské, oligarchistické, tie dokážu vlastne v rámci toho našeho štátu, aj v rámci OČTK, teda polícia, prokuratúra, udržať stav takýto, ktorý je evidentný. A my sme na to poukázali, bolo začaté trestné stíhanie vo veci, vymenili vyšetrovateľa. Prišiel nový vyšetrovateľ, zrušil vyšetrovanie tohto trestného činu, ktorý sa volá zmena hospodárskej evidencie. Tak nový vyšetrovateľ zastavil trestné stíhanie, poslal nám s 3-dňovou doručenkou na výber z pošty, že teda máme sa odvolať, keby sme sa nestihli, tak je potom. My sme sa stihli odvolať, prokurátor mu vrátil, že samozrejme ide o protiprávny skutok a má už len skúmať motiváciu teda toho úradníka, ktorý toto urobil. Tak do 2 týždňov vymenili prokurátora. Tak potom bol nový prokurátor. O rok na to tento istý vyšetrovateľ zase s 3-dňovou doručovacou lehotou zase zastavil a nový prokurátor už má iný právny názor na protiprávnosť prepisu a už potvrdzuje. Akože stav našej prokuratúry, to je jedna katastrofa. To, pod čo sa prokurátori dokážu podpísať, to je jedna katastrofa. A bohužiaľ musím skonštatovať, že je jedno, ktorá je vláda. Ako za tej Matovičovskej vlády to bolo šialené. To, čo sme dostávali, aké odpovede, to nebolo normálne. Ale že by bola nejaká teraz zmena, ani nie. Skôr vidím, že už mám aj informácie však operatívneho charakteru, že na X zložiek aj polície je už proste zadanie nevyšetrovať, zamietať, posielať, že duplicita a tak ďalej. Pritom pán Sklenka sa priznal, však to je platinový kajúcnik, ktorý vlastne poukazoval na iných sudcov podľa neho, a chodíva teraz na súdy a vlastne vypovedá. Tie jeho výpovede sú typu, keby som nahlásil všetkých, ktorí berú a ktorí vlastne predávajú rozsudky a rozhodnutia, tak by nemal kto súdiť. To sú jeho aktuálne vyjadrenia. A mne aktuálne polícia a prokuratúra zastavuje podané trestné oznámenia, ktoré sú teraz čerstvé, nové, s odôvodnením, že v roku 2018 a 2019 o nich bolo rozhodnuté, takže je to duplicita. Pritom teraz sú nové informácie, však až teraz vypovedá. Tak. Takýto je náš stav. To je konateľstvo. A čo sa týka toho tretinového podielu, ktorý si
reálne spoluvlastnil a momentálne je niekde na úrovni je 0,00000. stále tam nejaký je, ale áno, už nie je 33%. Áno, pánom z ESETu sa následne podarilo ponavyšovať základné imanie aj v materskej, aj v dcerskej spoločnosti. V tej materskej spoločnosti, do ktorej som ich ja pôvodne prizýval, teda tá moja spoločnosť ADS Property, tak tam sa mi podarilo vyhrať už teda právoplatný rozsudok o tom, že navyšovanie v tej spoločnosti pánmi z ESETu bolo protiprávne a môj podiel mi musia vrátiť. A zase záhadné kruhy justičného prostredia nakoniec zrealizovali po 4 rokoch právoplatného rozhodnutia spätný zápis môjho tretinového podielu, ale zrealizovali to tak, že vlastne tie 4 roky ako by ho vlastnili s právom v poriadku. Čiže ako by ho nadobudli a potom mi ho vrátili dobrovoľne. Pritom samozrejme, že keďže ho nadobudli protiprávne, tak sa to malo zapísať od počiatku. Hej, no. Takže aktuálny stav je teraz? Aktuálne v materskej spoločnosti som teda zapísaný ako tretinový spoločník a vymazaný ako konateľ dodnes. A v dcerskej spoločnosti, teda v spoločnosti Carlton Property, je aktuálny stav dokonca po úmrtí pána Hrubého taký, že majoritný podiel v miliónoch tam má zapísaný pán Grunt a minoritný podiel má zapísaná naša spoločná spoločnosť zatiaľ. Ďalšie meno. Konateľmi je pán Grunt s pánom Vožiškom. Ďalšie výrazné meno, známe aj v médiách, spomínal si prokuratúru, Bystrik Palovič. No, tak. Toto je tiež jedno z takých tých mojich vytriezvení, že čo sa mi stalo v rámci tohto konania. Tak pán Bystrik Palovič nariadil na nás obvinenie. Vyšetrovateľ vyšetroval náš obranný krok, chrániť spoločnosť a jej majetok, a zastavil toto vyšetrovanie a Bystrik Palovič mu teda nariadil, nebol dozorovým prokurátorom, odňal spis niekomu druhému a nariadil na nás obvinenie. A následne prišiel za mnou do kancelárie, však to bolo aj medializované, myslím, že aj ty si sa k tejto záležitosti nejako vyjadroval a teda reálne predo mnou deklaroval, že s nejakým interným dokumentom, že on ma vlastne nechcel nariadiť na nás obvinenie, ale boli na ňo obrovské tlaky od ľudí z hora, kde spomínal pána Kovačika, pána Šufliarského, teda Šuflík. A teda to sú jeho slova. A mával s interným dokumentom, kde teda deklaroval, že jeho právny názor bol taký istý ako toho vyšetrovateľa, ale bohužiaľ obrovské tlaky od ľudí z hora a teda musel toto urobiť. Ale teraz, keby som mu dal 100 000, tak on to vie zastaviť potom na kraji a že to by mi aj pomohlo v tom našom druhom konaní v Bystrici, čo máme. A ja som teraz ako pozeral, že či snívam, hej, že je to situácia, do ktorej sa nedostane normálny človek, hádam nikdy. Ja som sa za svojho 20-ročného podnikania s takýmto teda prostredím nestretával. Tých 100 000 ti povedal, alebo to ti napísal to na listoček, hej, že takáto je predstava. A ja som teda zostal v šoku, že to je teda akože šialené. A to neviete ani vyhodnotiť. Alebo to sa odohralo kde? U mňa v kancelárii. Hej. To znamená, pán Bystrik Palovič, prokurátor, prišiel za tebou do kancelárie a na papierik ti napísal, že za 100 000 bude konať svoj zruší to, čo predtým nariadil. Hej. Zabezpečí zrušenie. Pokračovanie ináč tohto je ešte veselé, pretože vlastne vice versa to je prepojenie, že keď som konateľ, tak toto sa nedá ani klasifikovať ako trestný čin, to, čo ma naháňajú. Takže on paralelne odňal spis inému prokurátorovi vo veci, čo som spomínal, že nás prepísali na hulváta ako konateľov v obchodnom registri, čo nebolo možné, na podklade falšovanej listiny. A odňal to inému prokurátorovi dozorovému a rozhodol, že teda je to ultima ratio, že to je v poriadku a zastavil vyšetrovanie podvodného prepisu konateľov. A urobil to 3 dní potom, ako jemu NAKA odobrala mobilný telefón z dôvodu, že ho podozrievali, že bol aj disciplinárne riešený v rámci komunikácie s Marianom Kočnerom a predávaním nejakých rozhodnutí prokurátorských a tak toto bol vyšetrovaný. Čiže prokurátor, ktorý dojde ku mne do kancelárie
kancelárie, vypýta si 100 000. Tak to ako, čo sa bude Čo vieš dokázať? Čo viem dokázať, že zastavil to druhé vyšetrovanie? Nie, že to, že si ich vypýtal. No teraz je obžalovaný je podaná obžaloba na ňo už na špecializovanom trestnom súde v Bystrici. To je tiež samostatná téma. Záležitosť, ešte ja len dokončím, že teda 3 dní potom, ako mu NAKA odobrala mobilný telefón, tak on v nedeľu vydal uznesenie o tom, že zastavuje vyšetrovanie trestného činu podvodného prepisu konateľov. Vo veci, ktorú nedozoroval. Čiže toto je naša prokuratúra, za to dodnes nie je ani disciplinárne, ani nejako postihovaný, to je v poriadku. My sme na to dali sťažnosť a krajská prokuratúra to potvrdila, že v poriadku. Proste bezprávia. A naspäť k tomu a jeho obžalobe, čiže ja následne po týchto záležitostiach, čo sa udiali, a keď sa fakt udiali a už nebolo kam ísť a sme podali teda trestné oznámenie o tom, že ma prišiel vypaľovať. No a aké je pravidlo, asi vieme. Do 30 dní má teda polícia a vyšetrovateľ povinnosť rozhodnúť o podanom trestnom oznámení. Čiže ho zamietne, alebo začne vo veci, alebo vznesie obvinenie a informuje oznamovateľa o tomto. No v mojom prípade to vyzeralo tak, že 9 mesiacov sa nedialo nič. Nič. Čiže si predstav, že teda teba príde štátny úradník, to je úrad dohľadu nad zákonnosťou. Štátny úradník, ktorý je z tohto úradu, dojde k tebe do kancelárie a že pán Bielik, máte tu nejaké super svetlá, ste ich ukradli a ste obvinení, ale dobre, keď mi dáte teda 20, tak by sme sa nejako dohodli. A ja si ho takto nahrám na kameru. A podáš trestné oznámenie a 9 mesiacov polícia v tejto veci nekoná. Tak ja som urgoval, samozrejme, že polícia, prokuratúra, išlo sa ďalej. A následne až potom, ako Markíza odvysielala reportáž, čo teda ďakujem televízie Markíza, že sem tam dohliada nad teda niečím, nad normálnosťou v tomto štáte, sem tam. Tak odvysielala, tak potom sa začalo vyšetrovať. Asi tu potrebujú tieto naše zložky vždy tak troška potlačiť. Začalo sa vyšetrovať, no tak dnešnému dňu je Bystrik Palovič obžalovaný. Obžaloba bola podaná v septembri 2023 na špecializovaný trestný súd a čudu sa svete, dodnes nie je vytýčené pojednávanie. Takéto sú kruhy v našom štáte, ako náhle sa týkajú záležitostí kauzy Carlton a nedaj Bože, že niečo by nejaký tieň podozrenia niečoho išiel na zložky, ktoré vyhovujú pánom z ESETu. O Marianovi Kočnerovi sa rozpráva všeličo, niekedy až v superlatívoch, čo všetko vedel a nevedel ovplyvniť a aké mal kontakty, ale nakoniec on sám vyznieva trošku komicky a smiešne, pretože tie najzávažnejšie dôkazy vyrobil sám na seba. Tým, že si odkladal vlastne všetku komunikáciu, čo s kým, kedy, čo riešil a potom prostredníctvom utajeného svedka sa táto komunikácia dostala nakoniec do rúk orgánov činných v trestnom konaní. Je to tá známa tréma, ktorú si už niekoľkokrát spomenul. A čo sa stalo, alebo čo si myslel, keď si tú trému dostal? Bol to investigatívny novinár, ktorý ti ju sprístupnil a keď si prečítal všetko to, čo súvisí s tebou. No tak to bol šok 2. Ono celé to začalo tak, že čiastkové informácie z trémy začal vydávať najskôr denník N a Aktuality a potom neskôr aj Postoj a potom sudca Šamko, myslím, že krajský sudca, rozhodol, že keďže sa to už takto zverejňuje, tak to nariadil zverejniť v celé a že nech to majú teda všetci. No a my sme si potom aj s našim právnym tímom teda prešli tú trému, lebo na úvode boli nejaké také hinty, také záležitosti alebo informácie, ktoré vyšli von, ktoré som si myslel a som videl, že to sa asi týka nás. Že Gaba s Metlou sa stretávali u Alexa z Relevance.
Gaba chcela odmetli, satisfakciu a proste takéto témy. Súdkyne, Gaba, to sú a Relevans je právna kancelária. Právna kancelária, áno. Zrozumiteľný, áno. Áno, Gaba, Gabriela Bulubášová, Metla, Zuzana Moťovská-Dobošová, Alex z Relevans, Alexander Kadela z Relevans, ktorý zastupuje pánov z ESETu v kauze Carlton. Čiže mne to presne sedelo do toho času, do toho priestoru, čo tam bola táto komunikácia. To je jeden z tých príkladov, ktorý bol vlastne v článku, keď ešte nebola úplne tá tréma zverejnená. No a potom sme si prešli trému celú, identifikovali sme 600 správ, ktoré sa explicitne týkali viacerých súdnych rozhodnutí, viacerých konaní našich na NAKA, ako NAKA ide naplno proti nám. Skutočne jedna vec je Marian Kočner, a druhá vec je Vladimír Sklenka, to bol sudca. On denne informoval o dôverných a interných informáciách zo spisov, zo súdu Mariana Kočnera. Čiže to Marian Kočner je podnikateľ, ktorý si našiel, a je to tiger, dravec, alebo bol, ktorý si hľadal vždy nejaké cestičky, ako pre seba získať nejaký benefit. Ale to nebol štátny úradník. A na druhej strane tu máme Vladimíra Sklenku, ktorý je sudca, podpredseda súdu, a ten, čo predvádzal, no to je akože v stredoveku to by bola gilotína rovno. Alebo myslím, že v Turecku, či kde strhávali z kože takýchto sudcov. No a my sme ale identifikovali strašne veľa významných záležitostí, ktoré sa týkali nás, tak sme ich nahlásili, tak na úvod, ako bola tá búrka, výchrica a rôzne iné poveternostné situácie. A ja som aj vypovedal v týchto veciach. Dokladal som doklady, že toto sú rozhodnutia, ktoré vytvorili tieto súdkyne, dnes sú rozhodnuté ako protiprávne, porušujúce základné právo na spravodlivý proces, súdnu ochranu, arbitrárne rozsudky. A zároveň si tu píše o týchto súdkyniach pán Sklenka s Marianom Kočnerom, ako ich ovplyvňoval, alebo ako vie o tom, že boli ovplyvňované. Takže zapadlo. No, čo sa dialo ďalej? Nič. No, lebo Matovičovo, Lipšicovská zostava a aktuálne, ja neviem, je nejaké vákum. No, tak poďme si zacitovať z tej trémy. Ja nebudem používať tie vulgárne slova, ale trošku ich tak pozmením. Toho Chobota, Mikurčíka treba odfajčiť, povedzme tak. Skončil PES 1 po, ani si neškrtne. To písal Vladimír Sklenka Marianovi Kočnerovi. Marian Kočner mu na to odpísal, dáme ho teda odfajčiť, povedzme tak. Napísal na mňa sťažnosť a samé klamstvá, Chobot po, a ani si tu neprdne, ani s jeho manželkou. Jak povíš? Odpovedá Marian Kočner. Teraz niekedy by mala NAKA rozhodovať o ňom. Viem, že podával sťažnosť, tak dúfam, že čoskoro rozhodne a nepodarí sa mu tam nič vybaviť. Idem na ňo podať žalobu, tam dám 500 000 eur. Marian Kočner na to s trošku časovým odstupom reaguje, silno ťa nasral, a pán Sklenka mu odpovedá, strašne silno, mal by sa zamestnať alebo odísť podnikať niekde inde, mimo Slovenska, bolo by najlepšie, lebo môže prísť robiť asistenta na okresný súd, aby na neho písali sťažnosť, aby mal vrátiť titul MBA, lebo je tupý ako Baganža. No, my zničíme jeho, to je ešte ďalšia reakcia Mariana Kočnera. Osobne ho zabijem, povedzme tak, a donesiem ti jeho hlavu. To napísal Marian Kočner Vladimírovi Sklenkovi, aspoň podľa toho, čo sa uvádza v tréme. Tak, ako sa ti to čítalo? Výborne. Ako by sa to tebe čítalo? No, bral by som to pomerne vážne a začal by som konať a neviem ale kde po týchto tvojich skúsenostiach. Na polícii, na prokuratúre, na súdoch? Zhodou okolností, akože viacej tých komunikácií bolo zverejnených. Myslím, že Marian Kočner si písal podobne so Slavom Haščákom o veciach, ktoré subsumujú práve k vražde Kuciaka. Pracujem nad odfajčení jedného
povieme si osobne. Hej? Čiže keď si zoberieme tieto dve vety, tak to je informácia, povieme si osobne. V mojom prípade to nie je, že informácia, ale prinesiem ti hlavu na tácke. Hej? No, tak Daniel Lipšic toto vidí ako také silácké reči, lebo ja som podal na toto ako podnet, nech sa to prešetrí. Hej, bolo to klasická zostava NAKA USP, hej. Čiže NAKA USP to bola jedna zločinecká organizácia z môjho pohľadu nesporne. Takže vyšetrovateľka Pilná toto videla ako teda silácké reči a Daniel Lipšic ako nadriadený USP, už prokurátor, to teda s ňou súhlasí. Tak Daniel Lipšic totižto dával filozofickej fakulte vysvetliť, že čo to znamená, keď niekomu vypadnú zuby, keď niekto maluje stenu na bielo. To potreboval objasniť a nájsť to bolo v prípade vraždy Kuciaka. Skryté významy. A túto komunikáciu Daniel Lipšic nedal filozofickej fakulte vylúštiť, že čo znamená prinesiem ti hlavu na tácke, či jeho hlavu. To nedal. Pripomína mi to také tie kvázi silácké reči, alebo čierny humor, ako to uviedli niektorí kolegovia novinári v prípade pána Čurilu, keď rozprával o pokojnom zasunutí dýky medzi lopatky. No, je čierny humor. Áno, čierny humor z tohto prostredia, z tohto chorého prostredia. Toto, Peter, je pre mňa, že nepriateľné, že my tu vlastne po týchto všetkých zisteniach, ktoré sú tu, po tých udalostiach, ktoré sa stali, lebo to nie je len vražda Kuciaka a jeho snúbenice, to je aj kopu vražd, alebo teda úmrtí nevysvetlených práve v oblasti tejto zostavy Čurilovcov, alebo ako sa volajú, kde niektoré boli, však to sledujem, obesení so zaviazanými rukami, za chrbtom, potom priateľka ho hľadala, tak zrazu zostala zastrelená, ten, kto tam bol zastrelený s ňou. A nič sa nedeje, hej? Že proste nie je tu skutočné vyšetrovanie, skutočné hľadanie páchateľov, tu je len ututlávanie. A ututlávanie na tej úrovni, že áno, toto vyšetruj, toto nevyšetruj. Tie kruhy stále takýmto spôsobom fungujú. A práve ten prípad Carlton je jasným dôkazom toho, že tu vyšetruj a tu nevyšetruj. Toto kry vyslovene a toto šikanuj. To je presne náš prípad. Hej. Že u nás platí obvinenie, ktoré na mňa podal prokurátor, nariadil prokurátor, ktorý ma dojde vypalovať. To čo máme za ústavu? Čo máme za ústavu? To môže byť platné? Môže to byť vnímané ako platné? A tú druhú obžalobu na nás podal Dušan Kováčik za 3 hodiny, bez toho, aby zdôvodnil, prečo zobral inému prokurátorovi za 3 hodiny čistého času. A dnes je odsúdený právoplatne za korupciu, za predávanie vlastne rozhodnutí. A zase, toto má byť vnímané ako platné? To je tá jedna jediná žaloba, ktorú Jedna jediná, áno. Ten pán 61.0 nie je pán 61.0, ale podľa mojich informácií je 112.1. Hej? Lebo tých 61 tiež nebolo 61 prípadov, ktoré vlastne skončili bez ničoho, bez výsledku, alebo teda zastavené, alebo nepodaná obžaloba. Bolo ich podľa mojich informácií 112 a jedinú, ktorú podal, je na mňa. A tiež akože skúsme si filozoficky povedať, ako sa zamyslieť, čo ho vôbec prijímelo k tomu, aby sa venoval Mikurčíkovi a kauze Carlton. Čo? My sme robili niečo s EU fondami, lebo to je špeciálna prokuratúra, alebo som čo? So štátom nejaké záležitosti. Veď to je nejaký spor v súkromnej spoločnosti. Naše manažerské rozhodnutia v čase krízy partnerov, krízy spoločnosti, že by sme kúpili spoločnosť v kríze od Erika Asimakopola. Čiže naše manažerské rozhodnutia posudzuje samozrejme trestnoprávna šikana, čiže zneužitie trestného práva na súkromný boj pánov z ESETu, ktorí si na to najali advokátsku kanceláriu z Relevance, prednostne Alexandra Kadelu, Sklenku, Slobodníka, Bystrika Paloviča, pol generálnej prokuratúry, pol krajskej prokuratúry bratislavskej, celú okresnú prokuratúru, celú Sasinkovú, o tej sa tiež tam píše v tréme. A štát vykonáva. A všetci klapky na očiach a necháme tak.
Mám tu ďalší výrok z Trémy. Vladimír Sklenka píše Marianovi Kočnerovi: Ja viem, že nemáš moc v láske eset pre denník N, ale chcem podať trestné oznámenie, aby ho riešila NAKA. Pomôžeš mi s NAKA a s prokuratúrou? On sa pýta, či teda s tebou, s Chobotom. On mu odpovedá áno, s ním. A Marian Kočner odpovedá: tam už nemám čo pomáhať, tam už pomáhajú tí, ktorí by pomáhali, keby som chcel pomáhať ja. NAKA ide naplno. Každý sám si je strojcom svojho šťastia. A dodáva, NAKA pracuje proti Mikurčíkovi. Toto si niekde spomenul v tých svojich podaniach? No, myslím, že nie. Tisíckrát. No tak akože NAKA, USP, ako som spomínal, je podľa mňa historicky zločinecká organizácia, kde pracujú na objednávku mocensko-oligarchistických štruktúr. Sem tam je to aj pre politické kruhy, ale kto má moc, tak podľa nich konali. Ako Vladimír Sklenka na mňa podal tú žalobu na ochranu osobnosti, teraz sa naťahuje, doteraz nebolo pojednávanie, zase to odročoval. Hej. Ja sa veľmi teším na tento súd, už som 2-krát na ňo pozýval aj verejnosť, že to si idem pozrieť, že čo. On na mňa podal žalobu z dôvodu, že ja som sa sťažoval na jeho konanie ako sudcu, že čo tam mám informácie, ako koná. A to, čo som informoval, tak to sa potvrdilo Tréme a to potvrdzuje teraz on vlastne sám na svojich vlastných súdoch, kde chodí vypovedať ako ten, ktorý usvedčuje ostatných. Zároveň je dnes nesporné, že páni z ESETu s Bernardom Slobodníkom, čo je druhý platinový kajúcník našeho štátu a chránený celým lipšicovským stádom, s prepáčením, tak toho si najali taktiež páni z ESETu. S tým sa stretávali, Slobodník to potvrdil, je to v zápisnici, keď ho vypočúvali na NAKE. A ten organizoval našu trestnoprávnu šikanu na NAKE. Mm-hmm. Čiže páni z ESETu, akože vieš, náš prípad skočil bohužiaľ do obdobia leto 2017, keď už sa pre mňa je to nesporné, to už sa pripravoval ten puč, ktorý vlastne sa spustil potom po vražde Jana Kuciaka a jeho snúbenice. A už sa vlastne tvorili skupiny, ktoré si Daniel Lipšic a jeho tím vedel zobrať pre seba a proste používať na svoje mocenské chúťky. To už sa tvorilo. To bol práve tento Bernard Slobodník, to bol on sa sám vyjadril aj Dušan Kováčik, keď bol niekde v médiách, že Slobodník ho volal na stretnutie s Matovičom do Rakúska. No prečo na stretnutie s Matovičom do Rakúska? No pretože sa chcel dohodnúť, aby Kováčik pracoval pre Matovičov tím a politicky sa snažil dať dole Smer. To isté sa dialo, zase Zurian identifikoval, že u Košča sa stretávali Slobodník, Lipšic, Kováčik, sem tam aj Pšolinsky. Čo to boli za stretnutia? Hej? Čo to bolo za... No ja, že zhodou okolností moja bývalá advokátka, pani doktorka Mišiková a jej tým zastupovali pána Košča. Tak informácie aj z ďalšieho prostredia. My máme informáciu, že reálne Lipšic už bol tak silný ešte pred tou voľbou, keď on ešte nebol prokurátor, ale už vedel, že bude špeciálny. Že nedajú ho na generálneho, ale dajú ho na špeciálneho. A on už vtedy vlastne vypaloval, vydieral Dušana Kováčika, aby konal v jeho prospech v nejakých veciach. No a tá jedna z vecí bola práve toto, kauza Carlton. Hej. Takže Dušan Kováčik podľa našich informácií bol reálne vydieraný na to, aby podal tú jedinú svoju obžalobu na nás. Z dôvodu, že teda mu hrozili zatknutím. Nakoniec ho tak či tak zatkli. A aj odsúdili za záležitosti, ktoré akože ten proces tiež teraz, akože keď si ho tak dáme drobnohľad na proces s Dušanom Kováčikom, tak tam je toľko pochybení, že to je šialené, že bol odsúdený, ale je to tak. No. Ten, ktorý viac menej pikal tiež za túto kauzu, sa volá David Lindner, to je bývalý predseda súdu v Bratislave, ktorý v rámci tých poveternostných kauz, o ktorých ste hovoril, Búrka, Výchrica,
takisto opustil tento stav práve pre komunikáciu s Marianom Kočnerom. Ako k tomu došlo? Vy ste sa niekedy o tej kauze rozprávali, snažil si sa lobovať u ňoho, stretli ste sa niekedy? No, ja som o existencii Davida Lindnera sa dozvedel až potom, keď vyšlo zverejnené, že je obvinený. A čítam to obvinenie, myslím, spísala prokurátorka Simonová, priama podriadená Dušana Kováčika. A v uznesení hneď na úvode, kde sa teda identifikujú skutky a kde sa píšu teda osoby obvinené, tam ich bolo veľa, tam bolo 20 sudcov alebo tak, Marian Kočner, Sklenka, Miriam Repáková, Molnár a tak ďalej. No, tak zrazu medzi nimi tam bol vyslovene uvedené moje meno s adresou a s identifikačnými údajmi. Ja som nebol obvinený, ale ja som tam bol, že David Lindner mal lobovať v prospech magistra Erika Mikurčíka, MBA, narodeného a tak ďalej. Čiže normálna nahrávka od prokuratúry priamo denníku N a Aktualitám, ktorí potrebovali takúto nejakú pomoc. Ja som Davida Lindnera ani nepoznal. David Lindner v tom čase, čo už teraz viem, bol predseda okresného súdu BA3. Moje konania sa diali na okresnom súde BA1. Ja som sa s ním predtým v živote nestretol, nerozprával, ani som o ňom nevedel, že existuje. Nemal som odkiaľ. A zrazu čítam, že on mal v prospech mňa lobovať u Sklenku a u Repákovej. U dvoch, čo sa nejak špeciálne akože priznali a potom robili dohody s týmito zložkami NAKA a USP nad svojimi kajúcnickými pravidlami. Hej. Čiže z môjho pohľadu, teda ak ktokoľvek v náš prospech kdekoľvek povedal v tom čase, že pre Boha už prestaňte robiť tie šialenosti, čo to robíte na tom okresnom súde BA1, tieto prepisy na obchodnom registri a proste to bolo vidieť, že to ide proti nám mašinéria. Čiže ak ktokoľvek v náš prospech niekde utratil slovo, že pre Boha len už prestaňte robiť tie šialenosti, tak tomu ďakujem, ale teda nemám o tom informáciu, že by toto bol stav. Skôr mám informáciu o tom, že teda páni z ESETu si nakúpili z týchto kruhov sudcovsko-lobistických, koho len vedeli. Však Mariana Kočnera sa snažil tiež nejakým spôsobom získať aj pán Hrubý osobne, aj s ním bol osobne. A nie len jeho, to sú ďalší, však ten Slobodník je potvrdený. Sklenka, že sa stretával so susedom, kto je sused, so susedom a sused nosil od Sklenku pánovi Hrubému, teda Sklenkovi od pána Hrubého darčeky. To je tiež v tréme. Čiže títo páni si nakúpili proste služby rôzneho prostredia a David Lindner bol teda obvinený a myslím, že potom aj uväznený, ale nie len teda z dôvodu, že sa so mnou alebo že za mňa sa mal prihovárať, ale aj z iných nejakých dôvodov. Ale ako hovorím, ja som jeho nepoznal. Hej. No ale on je teraz na tej strane, ktorá má momentálne moc a teoreticky môže mať záujem samozrejme očistiť svoje meno, kto aj robí, aj v tejto záležitosti a plus určite nemá v láske napríklad Daniela Lipšica. Nie je teda táto momentálna tvoja situácia už na tom nejako lepšie v aktuálnom čase za tejto vlády? Táto vláda už bude mať 2 roky, nie? Za 2 roky sa v našom prípade nič neposunulo a znova to poviem to slovo k normálnosti. My máme rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré hovorí o tom, že výmaz môjho podielu v obchodnom registri je protiprávny. A ruší rozhodnutie okresného súdu o tom výmaze. A obchodný register to normálne ignoruje. 4 roky. Máme rozhodnutie o tom a potvrdenie, že prepis konateľov je zrealizovaný na podklade, teda je protiprávny. Keď sa toto zistí, že v zápisovom konaní je niečo protiprávne, musí sa zrealizovať náprava bezodkladne. To je hneď. No my to máme zistené
roky, teraz znova som na to upozornil po zmene garnitúry a žiadna zmena. Je tam falšovaná listina. Keď je to zrealizované na podklade falšované listiny, dokonca má Ministerstvo spravodlivosti povinnosť nahlásiť, oni majú povinnosť nahlásiť, že ide o trestný čin a stíha toho úradníka. Však my samozrejme, naši právnici podali v tejto veci žalobu na štát. Čiže ja, keďže som poškodený v tejto záležitosti, žalujem štát. Štát bude, tak ako pani Žitňanská sa k tomu vyjadrila, že keď štát pochybí, tak sem tam platí. Hej, tak sa vyjadrila Anke Žitnej ešte pre +7. Vo veci kauzy Carlton, lebo v našom prípade toto nie je jediné. Peter, v našom prípade zlyhal zápisový systém obchodného registra Corvin, ktorý mal tieto prepisy automaticky blokovať. A napísali nám, že teda predsednička súdu, že bohužiaľ vo vašom prípade táto automatická blokácia zlyhala. Z môjho pohľadu neviem vysvetliť. Obráťte sa na ministerstvo, to spravuje systém Corvin. No a ten systém Corvin, to je vlastne software, IT systém, v ktorom sa spravuje obchodný register. Potom máme systém taktiež katastra, to je akože zhodou okolností. Teraz nedávno si možno postrehol, bol hackerský útok na kataster. Hej. Nejakí hackeri žiadali od štátu 12 miliónov eur. Hej. Verejné informácie. No a čuduj sa svete. Neviem, či si počul o niečom, že niečo sa machinovalo v tom období na katastri. Tak v prípade Carlton zápis, ktorý chceli páni z ESETu zrealizovať 6 rokov a sa im nedaril, počas hackerského útoku je zrazu zapísaný. A o aký zápis ide? Páni z ESETu uznali za Carlton dlh voči svojmu finančnému riaditeľovi pánovi Masarykovi z ESETu. Denník Štandard ho nazval, že prepísali 27 miliónov na bieleho koňa Masaryka a v prospech neho zriadili na všetky nehnuteľnosti Carltonu záložné právo vo výške 27 miliónov. Dokonca je zapísaný v prvom rade na rovnakej úrovni ako financujúca banka. Tak IT spoločnosti, alebo teda ITčkárom, keď ich tak nazveme, eseťákom, sa podaril husársky kúsok v roku 2017, že zlyhal zápisový systém obchodného registra Corvin a v roku 2025 v januári hackerský útok na kataster, beneficientom odtedy sú konateľmi, v pohode zapísanými, a tu odtedy je na Masaryka zapísané záložné právo 27 miliónové. A že by sa tomuto niekto venoval, takže si preverí, že by niekto aspoň pozrel, že aký malý antivír v rámci ministerstva tu a v rámci kataster tiež podlieha zase, to je ministerstvo spravodlivosti, ministerstvo vnútra je kataster. Aký majú tu? No, tak skús odpovedať. Tuto zatiaľ nemáme priame dôkazy, takže zatiaľ len musím povedať, že to sú špekulácie, ale samozrejme je to zaujímavá indícia a treba to preveriť. Aký je súčasný stav tohto konania, tohto prípadu? Pojednáva sa v Banskej Bystrici? Tak súčasný stav našeho prípadu je asi taký, že pánom z ESETu sa teda podarilo z pomoci Sklenku ovládnuť spoločnosť Carlton Property v roku 2017 v lete. Od tohto momentu advokátske kancelárie Relevance platia približne 400 000, 450 000 ročne na právne služby a iné poradenské služby. V podstate tento budget, tento rozpočet je míňaný na elimináciu mňa a mojej manželky ročne, čiže od 2017. Aktuálne žalujú všetko možné, čiže my máme nejakých 40 až 50 súdnych sporov civilných. A zároveň sa teda pánom z ESETu podarilo cez Slobodníka, Lipšica, Mazáka, tieto zostavy z prokuratúry zvládnuť na nás podanie 2 obžalôb. Takže jedna je v Bratislave, jedna je v Banskej Bystrici, čiže zneužívanie prostriedkov trestného práva na
elimináciu obchodného partnera alebo teda bývalého. Z obchodného sporu je trestnoprávna áno, rovina. áno, samozrejme. Toto Beďo Slobodník krásne vedel pomenovať v tých svojich takých srdcervúcich vyjadreniach pre denník N, kde ho natočili, myslím, Monika Todová. Takže my sme vedeli na objednávku človeka aj zničiť. Áno, to vedia. Veď to stále, to dnes vyhlasujú aj vládni predstavitelia. Stačí, aby mali vyšetrovateľa, prokurátora a jedného sudcu. 3. A človek je odpísaný. Hej? Čokoľvek vedia našiť na človeka. To je akože tých príkladov je x. U mňa naše nejaké obranné manažerské rozhodnutia, predvídavé rozhodnutia dali do roviny, že to je trestnoprávny čin. Pritom nikomu nič nie je zobraté, ani konáme vo vlastnej réžii, vo vlastných firmách. Ale proste toto je bežná záležitosť. Čiže keď si zoberieme, akože naša rodina je úplne vyšťavená z tejto šikanoznej trestnoprávnej šikany, ktorú predvádza teda táto zložka. A čo sa týka civilu, tak to je jedna katastrofa. Hej, že to proste pánize sa tu zvládnu cez relevans reálne. Toto pojednávajte, toto čaká. Toto prerušte, výmenu sudcov, výmenu senátov. To všetko už máme za sebou. Zlyhanie elektronickej pošty, že mne niečo nebolo doručené. My máme 5 ústavných nálezov, ktoré sú protichodné k iným ústavným nálezom. V našich veciach. Niekde tá pravda predsa je a naozaj to nie je tak, že by papier zniesol všetko aj v súdnych konaniach. Napríklad také znalecké posudky, ktoré majú jasne povedať, že teda či ste niekomu niečo ukradli, či ste niečo spreneverili, či ste konali v trestnoprávnej rovine. Ani tie nedokazujú vašu nevinu alebo vašu pravdu? No to si teraz trafil klinček po hlavičke. Takže jediná obžaloba Dušana Kováčika bola založená na tom, že pri ochrane nehnuteľnosti prostredníctvom katastra, na ktorý sa podala kúpna zmluva a požiadalo sa prerušiť konanie, kým sa nevyjasnia veci v záležitosti okolo prepisu konateľov a tak ďalej, tak obstarali znalecký posudok v rámci NAKA USP. A znalci prišli my sme jednoznačne rozprávali, že na čo obstarávate znalecký posudok, však my sme pred 3/4 rokom zrealizovali kúpnu cenu v medzinárodnom výberovom konaní za účasti 2 bank. Dokonca, keď si zoberieme Unicredit, ktorá predávala nám projekt Carlton spolu s Erikom Asimakopolom, ako vtedy financujúca banka, tak tá použila auditorskú spoločnosť PVC na dozor nad predajom. Čiže my sme reálne boli 40 subjektov pozvaní do výberového konania. Reálne sme ponúkovali, ten ponúkol to. Tých vlastne našich konkurentov nebolo málo. A my sme nakoniec kúpili za nejakú víťaznú sumu ten projekt. Teraz je to vlastne verejná vec, pretože už sa o tom všade píše, čiže informácia, že my sme kúpili celý komplex Carlton za 57 miliónov. Dušan Kováčik s tímom NAKA dodali, že celý komplex bez garážového domu, čo je takmer 500 parkovacích miest, má ale hodnotu podľa ich znaleckého posudku 68 miliónov. Čiže za 57 kúpiš v medzinárodnom konaní a zrazu tu máš znalecký posudok, že toto bez garáže by to malo mať minimálne o 10 miliónov ešte menej, že 47. Oni dodajú 68. Pozeráš, že či snívaš, hej? Začneš čítať, študovať ten znalecký posudok, čo tam je. Potom prišli na súd tí znalci, no a zabudli odpočítať DPH, zabudli odpočítať úver VUB, ktorá nás financovala, a tak trocha zabudli odpočítať aj tú garáž. V normálnom svete, ako sa trestne tým kladivom po stole sudcovským, prokuratúra nech zmizne a nech prosí, aby sme ich nežalovali za túto šikanu, ktorú na nás spravili. V našom prípade sudca doktor Pullman obstaráva nový znalecký posudok. Normálny primitívny phishing. Primitívny phishing, čo sudca nesmie.
My sme jednoznačne priamo pred ním na súde ukázali, že našu nevinu, my sme ukázali, že prokuratúra neuniesla dôkazné bremeno dôkazom, ktorý tam dodali, a že takto neuniesli, že majú výpočtovú chybu 32 miliónov. Že čo ste sa vy zbláznili? To jak môže ísť ďalej? No ale šikana ide ďalej. Zadanie bolo zadané a pokračuje sa ďalej. A nie prokuratúra obstaráva nový znalecký posudok? No v našom prípade to je sudca doktor Pullman. Hej. Ktorého zaujíma teda, ako to naozaj bolo a nestačí mu rozhodnúť vo veci, ale potrebuje vedieť úplne presne. Takže momentálne požiadalo nový znalecký posudok. Áno. No a kam to speje podľa teba? No kam to speje, akože pre nás sú tie indície úplne evidentné. To, čo sa na súde tu preukazuje alebo predvádza, to je vyslovene, že niekto chce lebo my sme v štádiu pokusu. My sme neni ani v štádiu, že niečo by sa udialo. Oni idú interpretovať, že to, čo my sme zamýšľali tak, že sme potenciálne chceli spôsobiť škodu, tu nevedia preukázať, tak teraz zase nejaké znalecké obstarávajú. A zároveň sme vedeli, že tú škodu chceme spôsobiť. Škodu svojej spoločnosti. Hej. A obstaráva znalecký posudok v Žiline, v Úsi, u pána Kasanického, v čase, keď na tom istom súde vo veci pojednávania Brhelovcov, Alexis, práve tam sa ukázalo, že Úsi manipulovalo úmyselne znalecký posudok a skoro im minister zobral licenciu, museli platiť pokutu. Ale proste mašinéria ide ďalej. Objednávka bola zadaná a mašinéria ide ďalej. V našom procese neexistuje, že takéto konanie je bez súhlasu poškodeného. V našom prípade nie je tam súhlas poškodeného, lebo poškodený, keď tak som to v prvom rade ja. A za spoločnosť. Takže Sklenka prepísal na Hulváta, dal prepísať na Hulváta v obchodnom registri konateľov, napísali tam Hrubého s Grundom, tak teraz oni sú už konateľmi. To je platné? Na podklade čoho? Funkcia konateľa nastáva reálne deklaratórne, že to valné zhromaždenie musí určiť a zvoliť. To nie je, že som zapísaný, nezapísaný. Do dnešného dňa ten obchodný register vlastne ten, ktorý je deklarovaný a je aktuálny, vedený, tak vykazuje neakceptovateľné chybné zápisy, ktoré sú tam dodnes. No. Na začiatku nášho rozhovoru si sa ma spýtal pri jednej tej otázke, čo by som robil ja. Priznám sa, že po tomto všetkom, čo som si teraz práve vypočul, ak je to pravda, teraz ja musím naozaj zostať v tejto veci nestranný a deklarovať, že toto sú tvoje vyjadrenia, tvoj pohľad na vec. Ale ak by to takto bolo, tak ja by som asi nevidel už jednoducho žiadne východisko, len sa zbaliť, odísť preč. Nemáš chuť to vzdať? No, zbaliť sa a odísť preč kam? My sme v Európskej únii, čo to mám robiť? Deti máme, my sme tu vyrastali a akože svetielko na konci tunela, hej, alebo nejakú tú nádej. No je to nenormálne, s čím žijeme. 8 rokov vlastne nič neplatí. My sme písali všetkým prezidentom, všetkým ministrom vnútra, spravodlivosti, dokonca hospodárstva som písal, že sme podnikatelia a tuto sa hospodárska evidencia, keď to je v prospech nejakej oligarchie, normálne kriví. Jedno, druhé. Ústavný súd, Najvyšší súd, Európsky súd. Peter, ako pre mňa je to vyslovene tak, že bohužiaľ týmto mocenským kruhom sa podarilo identifikovať, že potrebujú ovládať médiá, mimovládky a súdnictvo, políciu, prokuratúru. A nie len u nás, to je aj medzinárodne je to takto vidieť, však pozrime sa na nejaké procesy s Trumpom v USA, tak jeden súd sa rozhodne tak, druhý tak, veď to nie je normálne. A my sme malá krajina, že tuto sa dá spraviť poriadok, len sa musí chcieť. A aktuálne ja len čakám, kedy sa už spustí nejaká súdna reforma, kedy si tí už sudcovia uvedomia, že toto, čo sa deje mne, sa môže diať za chvíľu im, keď sa nespamätajú ako komplexne a nebudú naozaj rozhodovať normálne. Takže budeš bojovať ďalej. Tak bojujeme ďalej s večernými mlynmi. A dúfam, že skutočne si na tomto niekto posvieti a minimálne, keď už sa prídu na tie
Zas to nazvem hulváčtiny, lebo to sú nič iné. No, tam sa musí začať. Keď je niečo do očí bijúce, no tak tým sa musí začať. To musí byť opravené. Takže sa treba vrátiť niekde úplne na začiatok a snáď k tomu prispieje aj tento rozhovor. Erik, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem taktiež. A budeme to ďalej sledovať, tento prípad ďalej rozoberať. Samozrejme dáme priestor, ak bude záujem, aj prípadne ďalším zúčastneným. Marianovi Kočnerovi asi ťažko, ten sedí v base, ale ak by sa chceli vyjadriť iní, ktorých si menoval, tak dvere majú otvorené na Bielik online pre svoje vyjadrenia. Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem Erikovi Mikurčíkovi a budem sa na vás tešiť pri ďalšom vydaní niektoré z relácií na Bielik online.